pomôcť našim investorom talianským. Ribadisce la promessa che hanno fatto di aiutarci. Aj mestu, aj Casovar Business Centrum pomôcť tak, aby sme uskutočnili to, čo sme sa dnes zaviazali. E di fare... Thanks a lot. Very good comment. V Košiciach našiel T-Systems super prostredie, dobre sa tu žije, dobre sa tu podniká. Našli sme tu fantastických, mladých, motivovaných ľudí s vysokým potenciálom. Jednoducho skvelé miesto pre investíciu takého typu, ako urobil T-Systems. Ale ja si myslím, že Košice majú obrovský potenciál aj pre investície iného typu. Nakoniec dnešný podpis memoranda o porozumení medzi talianským investorom HLG Stav, mestom, Casovar Business Centrum a nami to dokazuje, že ľudia, podnikatelia, samospráva sa vie spojiť pri realizácii spoločných programov, ktoré nám všetkým pomôžu. Vznikne tam nádherný parčík, parková úprava, ak všetko dobre pôjde, ja tam raz vidím sochu nejakého významného košického občana z minulosti a vznikne tam, vyrastie tam druhá väža nášho komplexu administratívneho, ktorá pojme ďalších 1250 pracovníkov. No úžasne, plní sa mi veľký sen. To je najkvalitnejšia koža, ktorá ide do Landrového. Chceme otvoriť a odhaliť niečo, čo by návštevníkom mesta, ale aj našim Košičanom malo pripomínať chvíle osobité, zvláštne a tak trošku aj slávnostné, keď do nášho mesta zavítali významné osobnosti v tej nedávnej histórii v uplynulých 15-20 rokoch. A to, že naše mesto navštívili, že nám venovali čas, svoju pozornosť, si ctíme a vážime a to chceme a pripomíname aj memoriálnou dlaždicou. No a aby to nezostalo len ako nejaká taká možno okrajová záležitosť, tak som navrhol, aby sme túto skutočnosť a tento fakt, že takéto vzácne návštevy si ctíme, pripomenuli aj takým nejakým oficiálnym pomenovaním a otvorením tohto chodníka na južnom priečeli katedrály ako chodník cti a vďaky. Chodník cti súvisí s tým, čo som povedal v úvode, a chodník vďaky súvisí s tým, že v minulosti naši občania, ale aj firmy, potom aj ľudia, ktorí s Košicami síce nemali možno veľa spoločného, ale prejavili svoj záujem o mesto a finančne prispeli na obnovu tejto historickej dlažby.
A za to takýmto ľuďom treba poďakovať a treba si vážiť každú pomoc, ktorú mestu venujú. Ďakujem pekne, tak sa podarilo. Chodník môžeme užívať. Dnes nie je zvykom, aby sme si uctili tých, ktorí si úctu zaslúžia. Nech už tá úcta patrí kvôli nejakým činom alebo kvôli niečomu inému, zabudli sme na takéto pekné ľudské skutky a preto by som sa chcel rád poďakovať za myšlienku, ktorá vzýšla aj od pána primátora, ale aj od poslancov Mestského zastupiteľstva. Poďakovať všetkým tým, ktorí sa pričinili o tento dnešný slávnostný a tak ako už bolo niekoľkokrát povedané, historický akt. Pán primátor, chcel by som vám poželať, teda prostredníctvom teba, všetkým Košičanom, aby nestačila táto hlavná ulica na nové tabule, ktoré tu budú pribúdať. Tým chcem povedať, že aby sa mesto Košice stalo aj do budúcnosti miestom, ktoré budú radi navštevovať významné osobnosti spoločenského, kultúrneho, ale aj politického života, aby táto vaša ulica bola vydláždená od začiatku až do konca, nielen tými, ktorí sa materiálne, finančne alebo iným spôsobom zaslúžili o to, aby Košice boli ešte krajšie, ale všetkým statočným ľuďom, ktorí si takúto úctu zaslúžia. Ešte raz srdečná vďaka za tento krásny počin, ktorý ste dokázali týmto ľuďom aj touto cestou urobiť a aj napriek tomu, že budeme po tých kachličkách chodiť, tú úctu si zaslúžia. Ďakujem.